za ostatné obdobie v meste sa dosť toho spravilo a teda taká asi väčšia, alebo možno z tých najväčších investícií. Už dokonca od minulého roku som videl, že sa hodne budovalo na cintoríne. Takže čo to tam bola za investičná akcia a prečo samozrejme? Tak cintorín, ako iné povedané pohrebisko, je miesto, kde vlastne má to spoločenské postavenie. Aj z toho dôvodu, že teda posledná rozlúčka s tými zosnulými. A ja som toho názoru, že toto miesto by malo byť dôstojné. Áno, ešte na prelome volebných období bola tá myšlienka, že vytvoríme tú takú úpravu tej spevnenej plochy, kde boli, predtým asi pamätajú občania, tie kontajnery s odpadom, čo nebolo dôstojné, keď napríklad bola rozlúčka na spopolnenie, tak diaľ, keď aj pršalo, tak sa nešlo k bráne, ale na tomto mieste, a bolo to nedôstojné z môjho pohľadu, preto sme pristúpili vlastne k tej úprave spevnenej plochy a potom zároveň, že sa bola myšlienka vybudovať aj nové také stoisko pre kontajnery. Takže začali sme minulý rok, ako sa teda spomínam, a končili sme to v apríli. Celková investícia bola cca 26 000 eur s tým, že zákazku robil mestský podnik služieb, našla dcerská spoločnosť. No a vytvorilo sa teda aj miesto na ten kontajner, teda na kontajner na odpady a potom aj nový prívod vody. Je vlastne presunutá voda, sa musela presunúť na iné miesto, lebo tá bola presne v strede tej spevnenej plochy. No a stavebné práce boli ukončené teda v apríli už tohto roku. No a ďalšia vec, ktorá sa tam robila, tak boli... Ja by som sa chcel ešte tam pristaviť, že, lebo sa mi zdá strašne veľká tá suma, 26 000, no teda 30 000 za spevnenú plochu. Čiže čo tam bolo také drahé na tom? Ten asfalt? Alebo? To nie je asfalt, to bola vlastne zamková dlažba. Zamková dlažba je tam a vlastne musela sa voda presunúť. Rozvody vody celkom išli k druhej strane, že potom sa vybudoval ten chodník, to stoisko pre kontajnery a je to dosť veľká plocha. Čiže tieto materiály sú takto drahé. Tak stavebné práce všeobecne išli hore a samozrejme aj práca. Jasné. Dobre, som ťa teda prerušil, ale teda ďalšia vec, ktorá tam pribudla. Ďalšia vec, ktorá bola, tak bolo asfaltovanie chodníka súvislého od domu smutku. Je pravda, že už všetky chodníky na cintoríne by bolo treba opraviť. Sú niektoré sú asfaltové, zničené z minulosti, ale teda sú s betónovým povrchom. Tak toto je ten hlavný chodník, ktorý je vedľa tejto plochy a ide od dverí k domu smutku až teda k hlavnému tomu strednému chodníku. Ten je teraz vysfarbený asfaltový. No a posledná investícia, ktorá bola, takto bola fotovoltika na dome smútku. Tým, že sa zvýšili ceny energií a teda robia problémy nielen v domácnostiach, ale aj v samospráve, tak sme prišli s myšlienkou, že túto fotovoltiku by sme namontovali takým pilotným projektom aj do domu smútku, aj teda do kultúrneho domu. Do budovy kultúrneho domu s tým, že je to vlastne výroba elektrickej energie zo slnečného žiarenia. Prebehla súťaž, boli 4 ponuky, vyhrala domáca firma Rodal s tým, že už je namontovaná fotovoltaika. No a myšlienkou sa vlastne totožili aj poslanci, preto sme na to vyčlenili finančné prostriedky v sume asi 35 000 eur. Celkové teda investície boli 32 000 eur s tým, že... Na obidva. Kultúrny. To už hovorím vlastne o obidvoch, aj kultúrny dom, aj dom smutku. S tým, že sú namontované vlastne zariadenia na týchto budovách 2x10 kW-peak. To znamená, že sa jedná o také malé zdroje. Vyskúšame teda, už sme monitorovali sme ten júl, august, lebo namontovali sa priebehu júla. Môžeme to snímať cez počítač, cez aplikáciu, že ako sme na tom. No a každé zo zariadení inštalovaných by malo ročne vyrobiť 10 MWh elektrickej energie. Nakoľko tieto obe budovy majú tú ročnú spotrebu priemerne 10 až 15 MWh, tak predpokladáme, že by sme teda mohli ušetriť. No a uvidíme teda do budúcna, že ako sa nám to osvedčí. No ako to vyzerá za tie 2 mesiace, alebo neviem koľko to beží, sú síce prázdniny, ale zhruba teda vidno tam nejakú úsporu? Vidno úsporu, áno, s tým, že vlastne aj v dome smutku napríklad
síce sú prázdniny, ale máme tam už namontovanú, inštalovanú aj baterku, ktorá, keď, čo sa vyrobí táto elektrická energia, nespotrebuje sa, tak sa kvázi ukladá sa. Hej. Takže napríklad v júni sme mali 1567 spotrebu elektrickej energie a v júli 852. Už to kleslo zhruba o tých 50%. Mm-hmm. No, áno, sú prázdniny, hej. Je to... To hovoríme čo, kultúrny dom? Kultúrny dom, teraz hovoríme, hej. No a v auguste, kde už je namontovaná aj nainštalovaná tá baterka, tak je už 484, čo máme ako informácie. No a dom smutku, tam najvyššia spotreba bola, záleží teda vlastne aj koľko je pohrebov, áno, ako funguje ten chladiace zariadenie. Tak v auguste máme 192, vo februári bolo 1490. Takže vidno tam to šetrenie, lebo na elektrickú energiu vlastne na budovách mesta sme v lani vynaložili skoro viac ako 60 000 a tento prvý pôrok tohto roku 50 000. Takže môžeme to potom porovnať, keď uzavrieme roky, jasné, aj po tej fotovoltike, ako to vlastne bude. Áno, nejakú relevantné obdobie, keď sa to bude monitorovať. Dobre, viem, že z minulosti z rozhovorov s projektovým manažérom ešte spred roka, možno spred dvoch, že on chystal všeobecne takéto úsporné veci, fotovoltiky, treba aj na mestský úrad. Teda pýtam sa, idete aj ďalej, teda rozširovať na všetky mestské budovy? No, uvidíme teda, ako vyhodnotíme, ako nám dopadne, zatiaľ to vyzerá dobre. Áno, aj na ďalšie mestské budovy, či to bude práve mestský úrad, sa musíme rozhodnúť teda aj s kolegami poslancami, už aj z toho dôvodu, lebo mestský úrad by potreboval celkovú rekonštrukciu možno. Aj okná, aj keď sú plastové, ale sú z minulých období, že nie je to vhodné. Keby sme išli do projektu, že celá rekonštrukcia tohto mestského úradu, len trošku sa obávam, že priestorové, kde by sme za ten čas sídlili, pretože to nie je o tom, že je nás tu skoro 40, s tým, že nie je to len o zamestnancoch, je to hlavne o tých počítačoch, o tom serveri, že kde to umiestniť, tak to budeme sa musieť tým zaoberať. Lebo už veľakrát sme sa pohrávali s tou myšlienkou, že kde teda by sme išli, keby sme chceli rekonštruovať tento úrad. Čiže, no a na iné budovy, teda patriace mestu alebo inštitúcie? Máme školské zariadenia, máme základnú školu. No teraz napríklad sa rekonštruuje základná škola prvý stupeň. Tam máme pripravený projekt, ak bude výzva, potom by sme do toho mohli ísť. No ale čo sa týka ďalšej budovy, tak je to depo v mestskom športovom areáli, kde tým, že budova nie je zateplená, síce vymenené sú okná vo minulých období, tak sú tam tie spotreby elektrickej energie vyššie, tak tiež zvažujeme po týchto skúsenostiach aj tohto roku, že aké tam boli výsledky spotreby. Budem navrhovať do rozpočtu pre poslancov na schválenie celkovú rekonštrukciu elektrickej energie, čo sa týka na mestskom športovom areáli v depe. Tým, že by to potom do toho už išla aj tá fotovoltika. Ale prvom rade musíme urobiť túto elektriku, aby to bolo v poriadku všetko. Dobre. Ja viem, že teda tých vecí, myslím, investičných sa v meste viac spravilo, ale myslím si, že pre túto chvíľu to stačí a porozprávame sa o ďalších veciach zase do budúcej relácie. Ďakujem. Takže pekne. Ďakujem, Maja. Ďakujem.